Vážení Slováci a Slovenky, sledujem tie rozhorčené komentáre našich politických lídrov. Och, aká hrôza. Odsudzujeme. Vyzývame na ukončenie šírenia nenávisti. Sme znepokojení až šokovaní. Toto sme nečakali. Každý, kto sleduje správy o dianí na Slovensku a komentáre na sociálnych médiách, mal očakávať, že tá nahromadená nenávisť sa skôr či neskôr vyventiluje na nejakej verejnej tvári. Atentátna politika sa stal dnes. Príprava naň trvala niekoľko rokov. Od vlády skorumpovanej mafie, únosu právneho štátu, vraždy Kuciaka a Meter Kušnírovej, cez Matovičove dramatické vystúpenia v parlamente a jeho plačkové besedy až po štvavé kampane Smeru a Hlasu a opozičné protesty v uliciach. Roky sme dílovali a brali anaboliká na rast nenávisti. Dnes sa čudujeme, že nás prerástla. Kolektívne, dovedna, všetci po slovensky a nijak inak, nenávidíme jeden druhého. Nenávidíme dôchodcov. Nenávidíme mladých. Nenávidíme cigánov. Nenávidíme extrémistov. Nenávidíme Západ. Nenávidíme Východ. Nenávidíme politikov, nenávidíme buzerantov. Dvoch z nich sme minulý rok zastrelili. Nenávidíme Fica. Tak sme ho dnes postrelili. Nikomu sa nepáči kolektívna vina. Vždy strieľa a bodá konkrétna ruka. Ruka Krajčíka alebo 71-ročného Juraja C. Lenže svet má na háku nejakého mladého extrémistu aj starého pometenca z Levíc. Svet sa pýta, čo sa to deje so Slovákmi. Vražda z nenávisti nie je v civilizovanom svete bežná záležitosť. Ani atentát na premiéra. Naposledy sa stal vo Švédsku pred 38 rokmi. Neprekvapil ma útok na politika. Prekvapilo ma, že obeťou je Fico a útočníkom starec, ktorý vo voľnom čase píše poéziu. Vždy som si myslela, že udierať bude ruka extrému do nejakej peknej liberálnej tváričky. Dnešok, kedy politici v šoku sľubujú koniec zbraniam, sa o chvíľu skončí. Začne sa skutočné peklo. To, čo sme zažívali doposiaľ, bola len generálka. Juraj C. pôjde za mreže. Fico sa zotaví. Smer bude mať 40%. A čo bude s nami? Ako budeme žiť jeden s druhým a všetci spolu s politikmi?